Potreba opatery, príležitosti prijatia a lásky. Netrestám sa z dôvodu nízkej sebaúcty. Vnímam to tak, ako to je s túžbou nájsť svoje bezpečné prostredie. Vnímať druhých, to, čo ich baví, teší veľmi v naplnení spoločne rásť s nami. Vpust do seba slnko cez otvorené dvere, okno, všetko, čo máš, len si zasvieť na struny spodnú vlastnej duše, zvuky lásky, koncert vnímaš naplnený, žiješ svoje tu na zemi.